Čaute ľudia. Tu je Reader review môjho privítania na YouTube kanál, z ktorého budem natáčať najprv na mobil Minecraft a také podobné veci a potom budem natáčať už aj na počítači, napríklad World of Tanks, Minecraft tiež, no. Team Fortress a také veci. No, posledná je moja. A ešte by sme mohli skúsiť nový Outlast, ktorý má vyjsť. A ešte by sme... telefónne číslo? To potom dáš. A potom by som ešte chcel povedať dať jednu vec. Budeme natáčať Minecraft, budeme natáčať ako spolu s mojim kamarátom. Nevrám meno. S anonymom. Zatiaľ. No a to by mohlo byť všetko, takže čaute, ak sa mi toľko páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, odber, čaute!